Čaute ľudia, ja si to môžeme dať. V dnešnom videu si postavím maják. Môžeme to rovnať to. V dnešnom videu si postavím maják. Ten maják bude postavený tady v klači, hej. Presne tady. Tady bude krásne postavený. Ja som si už to vyznačil pred videem, ale nedostal som sa ešte tému a chcel som to natočiť na video. Tak to máte tady na videu, hej. Tady sa to bude stavať, ale mám takú nevýhodu. Ja nemám materiály, takže si ich ideme zohnať. Takže ja idem domu. Dobre, tak už som doma, potrebujem len nájsť nejaké prázdne shulkerboxy. Ideme si získať materiály do ťažebného sveta. Už sme tady, len teraz sa podkopeme po zem, len trošku tady od spawnu. Dobre, tady už by to mohlo byť. Teraz zajedeme trošku do jaskyne, len nechcem umrieť. Dobre, au, to bolo. Dobre, tady sme to mohli mať. Teraz tady nakopem aspoň dosť to stovnu. No tak ne, tak tady je jaskyň. Tady sa podkopem pod zem, lebo tady niečo bude. Stone, no už tady je. Tady nakopeme si o pár. Dobre, už mám plný inventár, teraz si vyťahneme shulkerbox. Dáme si zatiaľ ten stone. A budeme ešte potrebovať asi ešte raz toľko. Ešte poďme sa do toho vrátiť. Dobre, už máme plný inventár, takže idem to dať ešte do toho shulkerboxu a do toho ešte druhého. Tu si ešte dám shulkerboxu, lebo tady ešte bude dosť materiálu co naťažiť. Takže ďalej co budem potrebovať je... Budem potrebovať granit. Granit, ten tady je, ktorý si tady pred mojima očima, ten si tady naťažím pár. To budeme potrebovať strašne málo, dobre, to by mohlo stačiť. Ďalej čo budeme potrebovať získať je diorit, ale diorit ten tady nevidím. A, mám diorit, yes! O, dobre, tak to budem teda asi takých 9 stakov. Koľko máme dioritu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ešte 2 staky. Koľko máme dioritu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dobre, to stačí už. Dáme to do shulkerboxu. A teraz sa vrátime do normálneho sveta. Teraz idem do klačíského skladu. Či tady nie sú ešte nejaké materiály, ktoré potrebujem. Toto potrebujem určite. Asi vypotrebujem všetko čo tady je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobre, to sú logy, ktoré tam budem potrebovať. Dobre, tady položím všetky shulkerboxy. Spravím z toho oľko plenky a budem potrebovať 5 stakov slebu. 5, dobre. To dám sem. Budem potrebovať 3 staky trapdooru. Ešte potrebujem nejaké drevo. Tak to by sme mali, to už sú 3 staky. Teraz ďalej, čo budem potrebovať sú 2 staky stairu. Dobre, hotovo, to bolo rýchle. Teraz budeme potrebovať stack fencu. Ja 52 rebríku, takže si vykraftíme do styku, aspoň pár. Dobre, zaberiem si ešte ďalej sprus drevo, to zari dosť. Idem vykraftiť barily, stack sa mi zdá. Ja budem potrebovať oľkové drevo. To neviem, či tady je moc. Aj tady sú tady 2 staky. Budeme potrebovať 3 staky, skôr aj 2,5 ok trapdooru. Tak, hotovo, toto stačí. Dobre, toto už môžem tady odložiť. Toto už nebudem potrebovať. Ďalej si vykraftíme stack stereodioritových. Tak, hotovo. Budeme potrebovať stonebricky a tady je ich dosť. Urobíme z toho stonebrick volley. Boom. Zaberiem si tady cobblestone, teda budem potrebovať 8 stakov. Bude to docela dosť veľký maják, viete, všetko na to potrebujeme dosť materiálu. Ďalej budeme potrebovať stony. Toto je cobblestone. Tak, no 2 staky slebu. Už to bude skoro, len už potrebujeme. Teraz potrebujeme železo. To tady je dosť. To určite bude stačiť. Vykraftíme si z toho iron bary. Ďalej budeme potrebovať ešte granit. Ale neviem, či tady je granit. Nej, tady granit. Tady dole nebude. Nej, tak. Musíme zomeno back, či tady bude. Alebo víte co, ja to kašlem, ja idem back a idem na spawn. Idem podporiť ekonomiku, tak idem to zakúpiť. Idem kúpiť granitúf, andezit, granit. 200 zase tak fejku, tak to nezapomnem. 4. 800 $, preč. Už to skoro bude všetko, potrebujem teraz deepslate. Tak ideme lomeno back, ideme kúpiť ešte deepslate. Cobblestone musí deepslate, cobble deepslate, 1 stack. Fejku, ty si taký drahý. 20, boom. Tak, to.
Povedal som si ešte jeden shulker box, hej, lebo tých materiálov ešte je dosť. Takže môžem ísť rovno back. Ja už to nebudem, takže ja to už budem kupovať. Podporím ekonomiku, takže ešte ďalší grind stack. A to asi bolo všetko asi už. Nic vinší tam nevidím. Preto by boli sleby, teraz budem potrebovať ešte voly. Tých budem potrebovať 4. A čo budem ešte potrebovať? Tak to asi bude všetko z granitu. Budem potrebovať stonebricky. Budem potrebovať pár lantern. Ten stack to bude určite stačiť. Budem potrebovať drevo na dvere. Dobre, hotovo, tu by som mali. Ďalej, čo budem potrebovať ešte nejaký diorit. Budem potrebovať ešte železo, tak asi rozkraftím toto. A budeme ešte potrebovať nejaké uhlie. To je problém, tedy není uhlie. Teraz idem vykraftiť hopry, takže budeme potrebovať pár čestek, budeme ich potrebovať 13. To sme mali. Teraz dáme takto železo. Hotovo. Budem potrebovať envilky. Dobre, to by sme mali, to 8 envilek. Teraz už to vrátim a čekám už na to uhlie. Teda ešte drevo. Rozkraftím pár, robím sticky. A teraz idem vykraftiť campfire. Hotovo. A to by sme mali všetko. Dobre, ideme sa tam vrátiť. Dole v popisku budete mať odkaz na tento tutoriál tohoto majáku a youtubera, ktorý to stáva. Takže sme tady. Ideme si tady urobiť takú menšiu platformu na shulker boxy. Dobre, zoberieme si stone, zoberieme si ho moc a vykraftíme si stone bricky, pretože chcem to trošku dizajnovať, hej, chcem, aby to bolo čistý stone. To nie je podľa moc dobre, takže musíme ísť od tohoto boku, musíme 18 hore. 18 bokov hore. Dobre, aké sú tady súradky? Sme na výške 89. Dobre, sme 18 bokov vysoko. Urobíme takto 4 stopy. A celé to vyplníme. Ešte posledné bloky. Je to vyplnené. Zatiaľ to vyzerá ako taká kamenná kocka, ale verte mi, to sa zmení. Teraz idem si pre cobblestone, pre nejaké testéry. Takže ideme na strechu, takže takto, blok sem, takto, blok tu, naopak. Tak, teraz 3 bloky musia ísť takto, naopak. A teraz to už len vyplním, 3, 4, takto. Hotovo. Takto by to vypadalo. Teraz už to len trošku nadizajnujem, iba trošku. A to isté spravíme aj na druhej strane. Už je to aj na druhej strane hotové. Teraz je na rade strecha urobiť strechu. Takže na to budeme potrebovať, teda trochu si to vyčistíme toto. Na to budeme potrebovať granit bloky. Ale ja ešte rýchlo spenem to kľačie. Ja si zaberiem takú vychytávku, ktorá mi určite v tom pomôže. A to je tento človek, tento mi určite pomôže. No teraz musím zaletěť asi takže 1000 blokov, no tak toto bude docela na to. Dobre, konečne sme tady, takže začneme tak, že tieto stery začneme položiť takto. Takto to začneme vymieňať toto, slabý a trapdoory, takto presne. Posledné bloky a hotovo, strechu by sme mali. Ale ja som si povedal, že to trošku vydizajnujeme tú strechu. Skočím ešte do glačického skladu, pretože chcem to trošku nadizajnovať. Takže tady by malo byť tie briky, nesem si istý. Áno, tady sú. Robím to nejak randomne. Tady ideme teraz postaviť takú strešnú vež, ktorá tady bude uprostred strechy, takže ja teraz musím zničiť pár blokov. Zoberiem si nejaké bloky stavebné, budem potrebovať stonebricky, dobre. Teraz idem ku materiálom, potrebujem si zobrať steny. Tady postavím také okno. Teraz idem postaviť strechu na tejto veži. Hotovo. Strecha je hotová. Teraz urobíme okná. Hotovo. Táto večer je úplne celá hotová. Ešte tady urobím takú maličkú vychytávku. Hotovo. To je komín akože, hej. Teraz sa vrneme do tejto časti. Urobíme také dvere. Že 5 blokov musím zničiť. Teraz urobíme takto schody 2 a
takto slep. A to isté na druhej strane urobím. Hotovo. Na jednej strane a na druhej. Teraz sa presuneme do vnútračka, tady postavíme takú stenu, ktorá bude 6 blokov vysoká. Ak to hotovo. Na druhej strane postavíme 5 blokovú stenu. Teraz sa urobíme taký oblúk. Sa preletím na druhú stranu. Áno, dobre, pôjde. Tu takto dám sleby. A to celé už vyplním blokama. Hotovo. Tady budú dvere. Teraz budeme potrebovať tohoto chlapca už. Raz, dva. Tady urobíme takto. Tady dáme tež a vykopeme trojblokovú. Teraz vykopeme 3 bloky hotové. Zase budeme musieť dostať na druhú stranu. A tady urobíme okno. Sa na tohoto nastúpim. Dobre. Vedľa toho urobíme to isté okno ešte raz. A vedľa tých okien urobíme takto, položíme trapdoory. Teraz sa presuneme na túto stranu, hej. Musíme si udržať výšku tohoto okna. Tak sa prekopeme 3 bloky hore. Tu položíme steny. Toto skopeme. Slep. Tu položíme takto 3 schody. Ešte na druhej strane. Zoberieme si... A to takto. A tady dáme ešte trapdoory. Tak poď sem, Happy Gast. Teraz sme v tejto časti. Mám to ešte raz, dva, takže to budú 4 bloky pôjde hore. Teraz sa presunieme na túto stranu, takže to je raz, dva. Teraz sa vykopujeme 4 bloky dole. Stéry. Teraz sa položil. Tu vynechám 3. Raz, dva, 3. Vykopujeme 4 bloky. Stér, hotovo. Zoberiem si trapdoory, popoložím tady trapdoory. Tu už sme mali hotové. Teraz z tohoto Happy Gasta potrebujem. Tu vynechám 2 bloky. A tady urobíme také okno. Vynechám 1 blok a tady to isté. Teraz si musím zapamätať výšku. Takže takto. Takto. Dobre, hotovo. Tady vykopem, zase urobím také okna. Tady vynechám 1 a urobím to isté. Trapdoory. A tie okna sa vyplňa trapdoormi. Tak to by sme mali. Takže ideme pokračovať, teraz ideme stavať túto časť. To je taká väža, tady bude, hej. Takže musím ísť od tohoto bloku 17 blokov, hore. Tak to by sme mali, už je to 17 blokov vysoké. Odkopávam túto časť. Teraz stavám a tak. Urobíme tomu strechu. Takto, hotovo, to je hotová strecha. A táto budova je hotová. To je iba také malinké. Si teraz vypracím inventár trošku, lebo mám tady toho dosť. Zaberiem si do stónu teraz. A teraz ideme na túto časť. Vykraftím si pár stone briku. A to bude vysoké 12 blokov. Takto to bude vysoké týchto 12 blokov. A to už len iba vyplníme stónem. Stone bloky a hotovo. Je to celé vyplnené. Idem si pre materiály na strechu. Zaberiem si pár schodov, pár týchto a hlavne toto. Len stone cutter. Vykraftím si nejaké briky. A idem to nadizajnovať. Posledné 2. Stéry a hotovo. Strecha je kompletne hotová. Ešte není kompletne, ale táto strecha, čo tady vidíte, tak je. Zaberiem si campfire, áno, tady je. Tady teraz postavíme komín, poistíme campfire a musím horeť, že? To nevadí, trošku mi to ubere, ale pôjde. Takže teda komín. Ale tá strecha už je hotová, práve teraz, už je hotová. Ešte raz, 2. Toto 3 bloky krát 4 kopeme. Zoberieme si trapdoory. Toto je hotové. Tady pôjdu potom dvere, ale to až keď budeme robiť interiér. Zoberiem si Happy Gasta a teraz ideme robiť okna, takže raz, 2. A tady som ešte zabudol na takú vec, tak tady to spravím práve teraz. Tak to už je hotové, teraz použijeme schod. Musím mrznúť, jak keby tady bolo toto, minus 500. Takto použijeme 3 trapdoory. To som sa vysklikal. Teraz vynecháme 2 bloky. A tady vykopujeme 3x4. Tady použijeme 1 blok. A tady vedľa toho použijeme trapdoory. Stále som robil okná, takže som sa rozhodol, že to skipnem. Teraz sa presunieme na túto časť.
tady urobíme stenu, ktorá bude 4 bloky vysoká. To už sme mali, teraz začneme polážať stéry a bloky. Teraz tady popolážame steny. Teraz musím nájsť teda, takže raz, 2, 3, 4, 5. A to by sme mali. Malé okienko. Raz, 2, zase. Teraz sa presunieme na túto časť, tady postavíme stenu 4 bloky vysokú. Vykratkím si pána stombriku. Presuneme sa sem a tady postavíme 4 bloky vysokú stenu tež. Tak to by sme mali. A teraz celú túto časť vyplním stone. Tak to by sme mali, už je to celé vyplnené. A tedy postavíme sprosvence. Takto, to. Takto postavíme schodíky. Tady budú dvere. To postavíme až potom. To takto popolážam bloky. A tady dám trapdoory. A tento jeden odkopeme. A tady pôjde potom rebrík. Tady dáme jeden fence. A ja si idem zabrať takú vec, toto budem potrebovať. A lantern. A aj zoberieme dvere. Jednu lanternu použijeme sem. A dvere použijeme sem. Tady ešte použijeme dverka. Takto som ja nechcel. Hotovo, takto to môže byť. Teraz sem postavíme tento blok a wall, a to je všetko. Teraz tady vyčistím inventár, dám preč nepotrebné veci. Zaberiem cobblestone. Aj tady. Teraz si vyznačím, kadiaľ pôjde tá väža. Takto hotovo. A zvýšime to ešte o 5 blokov hore. Hotovo. Takto to vypadá. Je to 6 blokov vysoké. Raz, 2, takže tady vykopeme 3-blokovú dieru. Zoberieme si stéry. Tak to položíme sem. A tu dáme dvere. Hotovo. A teraz to trošku vydizajnujeme ze stonem. Hotovo je to nadizajnované. Teraz tam hore vyletím, zaberiem si briky a tady urobíme takú lineu, kde bude potom postavená 6-bloková vysoká stena. To by sme mali. A teraz túto časť, čo je pre túto stenu, tak to vyplníme brick wallma. Tak to by bolo hotové, tak to vyzerá. Teraz sa tej volle použijeme sleby, teraz sa to použijeme bloky. Takže zobral som si pár dioritu, ktoré budeme teraz potrebovať. Pretože idem postaviť stenu, ktorá bude vysoká 18 blokov, takže môžeme zrobiť. Zoberieme si happycasta a ideme tady robiť také okienka. Takže ja si ešte zoberiem iron bary. Takže prvý nechám to, bum. Bum. Potom mi nechám ďalšie 3. Zaraz robím takú jednu vec. Tady sem, takto sem. Takto to zopakujeme na každej strane. Teraz ideme dokončovať tú finálnu časť, takže takto postavíme 3 bloky. Takto dám schody, takto tiež schod, tady tiež. Tady jeden dole. Hotovo, takto. Potom tady nakreslíme takto. Tak. A toto zopakujeme na všetkých stranách ostatných. Tady položíme pár blokov, aby sme videli, že ak to bude široké. Tá hlavná časť už. Tu si popolážam pomocné bloky. Tak to by sme mali a teraz musíme dať trapdoory sem. Medzi tieto trapdoory. Skúsim ešte trošku ináč. Máme to, konečne. Tak už viem jak na to, takže to len zopakujeme na všetkých 4 stranách. Hotovo, máme to. Teraz tady postavíme 6 blokov vysokú stenu. A to takto by sme mali. Tady ak sú tie diery, 4, tak tady budú dvere. Ja si musíme ešte pre jeden materiál dole, rovno tady dáme dvere. Tady to ešte trošku doplníme. Tady dáme schod, slab a schod. A to na všetkých 4 stranách. Teraz túto dieru vyplním
stonem a stonebrickama. A zaberiem si iron bary a takto to. Teraz si zoberiem deepslate voľy. A vystavám ich 4 bloky do výšky. Takto a na to položím hoply. Takto presne. Idem robiť strechu, takže si zaberiem pár nejakých tých granite blokov. Toto takto položím, potom si zaberiem si deepslate wall a zaberiem si ešte pár hotovo. Raz, 2, 3, 4, 5. Tu návrh položím toto, vykraftím si jedno tlačítko, aktivujem to, presne takto. Toto ešte poupravím, bo toto moc mi neľúbi, zavriem si takto a poupravím to, či to nebude vyzerať takto lepšie. Vyzerá sa to lepší? Podľa to vyzerá lepšie, ja to spravím takto. Práve exteriér tohoto majáku je hotový. Exteriér je hotový. Takto vyzerá exteriér, ja ešte trošku dále odletím. Exteriér je hotový, ale musíme byť, chcem, aby to vyzeralo lepšie, takže si budeme nadkleniť. Dáme si shader. To slnko, takže je perne nám, ale stále to vyzerá celé dobre. Dobre to vyzerá. A teraz sa môžeme vrhnúť na interiér tohoto majáku. Ale ja sa rozhodol, že najprv urobíme ten ostrov, na ktorom je tento majak, hej. Takže ja zaberiem, toto vykopem ešte, zaberiem tie shulker boxy. Teraz ma zaujíma, jak urobíme ten ostrovček, na ktorom je, lebo toto ja proste ja neviem. Tak ja by som asi začal tým, že proste by som skopal tento písek a potom by som urobil nový ostrovček. Tak idem to skopať. Tento ostrov už je skopaný, ja len teraz odložím veci do klasického skladu. Takže, začal by som tým, že by som si tady dal nejaké materiály na tento lat. Tieto ostatné položím tady. Takže, zaberiem si nejaký ten cobblestone. Budem ho potrebovať strašne moc. Takže ja si ho zaberiem veľa. Potom, takto, trident teraz nebudem používať, toto tiež nebudem používať. A zaberiem si už iba z toho. Takto o to. Takže, začal by som tým, že by sme si to načrtli, jak ten ostrov bude veľký. Tak by som takto. A je to asi hotovo, asi to je hotovo, už to je všetko. Už to je celá tá hora. Ja sa kúknem, jak si zatiaľ bude fake. To je zaujímavé. Teraz sem hore. Tady asi pracuje. Tady je pracuje fake. Tady je krásny výhľad na jeho budúce bejsku. Tady ešte nezačal. A takto to vypadá.
Znamená, to vyzerá docela dobre. Ja ešte zaberiem tieto shulkerboxy, čo sú tady. Neviem, kam mi všetky zmizli, oni zmizli tam. Tak ja vám ďakujem, že sa dokúkali toto video. Tešite sa na ďalšie videá, pretože chcem byť veľmi aktívny na mojom kanále zase a znova. Tešite sa, dajte odber, dajte like. A takže čau.